Čaute, zdravím vás Hademajner. A Embač v ďalšom videu. Tak, ako sa to volá? No proste bude sa to volať. Čo to bude? Čo ja viem. Neviem, že. Neviem, meno nevieme určite. To si vymyslíme, ale my sme sa tak hrali. tak sa hrali, že Budeme sa teda hrať, že sa tu budeme proste odstrovať. Nie, že si budete myslieť, že sme nejakí idioti. Proste sme chceli urobiť také zaujímavé video. Možno tu sa aj vyznamenáme s pár trikmi, tými jak sa to volá? Filmovými trikmi. Čiže no máte sa na čo tešiť. hej, tak hej, máte sa tešiť, určite sa vám to bude páčiť. OK, tak to je prvý sketch. Takže dúfam, že sa vám video páčilo. Verím, že veľa z vás sa páčilo, dúfam, že ste sa zabavili. Hej, a určite, ak chcete, môžeme natočiť aj ďalšie. Máme plno skvelých nápadov. Ale musíte dať do komentov, že proste, čo ja viem. Môžete dať aj nejaký nápad. Ale hej, nejaký nápad, alebo že čo bolo najlepšie, aká scénka a to potom vyhodnotíme. Presne, dáme také finále. Potom môžeme kľudne si proste vymyslíte. Máme taký nápad, že urobíme 5 dielov a z každého vám fanúšici môžete vyhodnotiť najlepší oný a potom dáme tých 5 najlepších do jedného videa. Dobre. A z toho urobíte súťaž, ktorý bude úplne najlepší záber. Áno, to bude dobrý nápad. Urobíme takú nejakú malú súťaž. Taký turnaj videí. OK. Tak dúfam, že sa vám videjko páčilo. Ak áno, tak dajte like. Alebo napíšte niečo dobré do komentov a ako sme už spomínali pred chvíľkou, tak tam určite napíšte, že ktorý moment alebo ktorá scénka bola najlepšia a po čísle. Tak, hej. OK, tak čaute. Čaute.